som len tak tieto DTčka prilepil purfenom a mal som to tu len zavažené od tento styrodur, aby mi to robil akože šalung. A teraz ich chcem rozbiť, hej, asi po 3 mesiacoch, čo na tom prší, svieti slnko, či sa to vôbec rozpadne. Nič. Čo s tebou, kokos? Nehybaj. Nič. Nič. Čiže s takým drúkom veľkým idem robiť. A že murovať na purpenu sa nemôže. Nás je po DTčkách. Môžem zobrať kladivo a rozbiť. A ešte to je, že toto tu lieta vo vzduchu, dúbem na to. Nič. Dobre.